Pekný deň, ak sledujete, prípadne počúvate podcasty z pravodajského kanálu JOJ24, určite viete, že je tu samostatný podcast, ktorý sa volá Na nervy. Ten realizuje televízia JOJ v spolupráci s platformou KSEBE, ktorá združuje psychológov a práve jedným z nich, alebo konkrétne jednou z nich, je aj psychologička Dominika Neprašová, ktorá ešte nebola v našom štúdiu, ale ďakujem, že ste prijali pozvanie. Pekný deň. Dobrý deň, ďakujem aj ja. Dominika, my sme si pripravili veľmi osobitú, ale zároveň aj zaujímavú tému, ktorá sa rozpráva, teda budeme analyzovať vzťah s matkou, ale práve nášho partnera. Mnohé ženy sa stretli napríklad s vetami: moja mamička robila sviečkovú takto, moja mamka ale žehlí košele na takýto spôsob, ty to robíš zle. Moja otázka znie, je to vôbec o tom, že je to mamičkin maznáčik, alebo prečo vôbec vzniká takýto vzťah, ktorý si prenášame následne aj do toho partnerského? Tak je to veľmi dobrá téma. Myslím si kvôli tomu, že tie vzťahy sú taká celospoločenská debata vo všetkých smeroch. A predtým, než teda odpoviem na tú vašu otázku, len by som chcela dať taký disclaimer, alebo teda po slovensky takú nejakú vsúku, že veľakrát to platí aj naopak. Že my sme si to dali do toho kontextu, že vlastne ženy voči svojim partnerom, ale veľakrát to je naozaj aj, že dcéra je naviazaná na ocka a podobne. Hej, čiže len aby diváci mali takú, aby sme tu nejako nestereotypizovali, aby sme boli vyvážení a rodovo korektní. Ale teda, aby som odpovedala na vašu otázku, tak je to v podstate kvôli tomu, že človek, keď vyrastá, vyrastá vo svojej rodine. To je také najzákladnejšie, najväčšie laboratórium alebo ihrisko, kde vlastne ten, teda v tom našom prípade, v tej téme muž vlastne vyrastá. A on sa učí všetko. Pozoruje, proste pozoruje mamu, pozoruje otca, prípadne ak má súrodencov, pozoruje súrodencov. A utvára si nejaké presvedčenia, rámce toho myslenia, nejaké hodnoty, ako by veci asi mali byť. No a vlastne veľakrát to, čo vy hovoríte v tých vzťahoch, býva také stereotypné, že moja mama to robí takto a ona to robila takto. A z toho, ako ten človek vlastne pozoruje to svoje, to laboratórium, tú svoju rodinu, si robí tzv. Nezabudnutelné pozorovania. Aby som nebola úplne v tých psychologických termínoch taká striktná, tak vysvetlím, že to nezabudnutelné pozorovanie znamená, že muž to chce kopírovať, čo vidí u tej svojej mamy, čiže chce mať presne takú manželku, aby ona robila presne tú istú sviečkovú ako tá jeho mama, alebo môže mať nezabudnutelné pozorovanie opačné, že chce mať všetko úplne naopak, ako mala jeho mama. Čiže chce mať partnerku, ktorá možno vôbec nebude variť, ktorá bude vegetariánka, nebude jesť sviečkovú, ktorá možno, ja neviem, nebude neurotická, hlasná, nebude kričať. Že chce presný opak, hej? A takto to ako keby, je to jeden z možných mechanizmov, ako to asi vzniká, že je to buď alebo. A v tomto prípade tento náš muž, nejaký hypotetický, si vybral to, že on chce ženu podľa príkladu svojej matky. No dobre, ale keď tá sviečková je napríklad lepšia od tej partnerky, ako sa má cítiť tá samotná partnerka? A vôbec čo mám na to odpovedať? Áno, tak to je zase ďalšia, keď pokračujeme vlastne v tom probléme ďalej. Ja keď pracujem, vlastne robím aj párové poradenstvo a veľakrát sa tam stretávam s týmito témami. Ja si myslím, že takéto najjednoduchšie, zároveň najtežšie je vlastne prijať, že môj muž to má takto a že ja to vlastne robím nejako inak. A aby to bolo prijaté aj ako keby naopak. Čiže aby aj ten muž vedel, že aha, že tak moja partnerka Anička nie je moja mama. Ona je moja partnerka, moja manželka a sviečkovú proste robí inak. A ak je naozaj ten recept na tú sviečkovú lepší od tej jeho mamy, tak partnerka sa podľa toho zariadí a možno tú sviečkovú nebude robiť, alebo proste bude robiť sviečkovú podľa seba a ten muž príjme ten fakt, že tá partnerka to má inak. Že je tam takéto jednoduché pravidlo o tom prijatí tých rozdielností, že uvedomiť si, že ten muž si neberie svoju mamu, ani si nezobral svoju mamu, ale zobral si niekoho úplne iného, kto to má vlastne úplne inak. A to je práve to krásne, hej, na tých vzťahoch. Ale je tam na pozadí asi niekde ten mechanizmus, že vlastne tá moja mama to robila takto a takto a takto. On keď vstupuje do toho vzťahu, či už teda žena alebo muž, tak nevidia tam náhodou trošičku odlesk práve toho rodiča? Aspoň v nejakom percente, že on sa na neho podobá, tým pádom ten cíti možno lepšiu takú príťažlivosť, nemusí byť sexuálna, ale minimálne taká vzájomná ľudská. To sa hovorí, že ženy si vyberajú partnerov podľa svojich otcov a muži podľa svojich matiek a hovorí sa to z jedného dôvodu, že nie je to len stereotyp, aj keď sa to používa tak stereotypne, ale je tam o to, že my si vyberáme, zase odkaz na to laboratórium, na tú rodinu, niečo, čo je nám také povedomé, čo je nám blízke. A my napríklad, alebo teda ten muž, ako pozoruje tú svoju matku,
samú o sebe, ako v roli ženy, v roli matky, ale vlastne on ju pozoruje aj v úlohe manželky, vo vzťahu vlastne s jeho otcom, tak on tam ako keby nadobudne ten pocit, že aha, že takto sa tá žena asi správa, alebo že v tom manželstve to asi takto vyzerá. A to je vlastne presne o tom, že on si z toho robí schému, že takto by sa mala tá žena správať. A potom vlastne sú to nejaké tie charakteristiky, ktoré sa mu páčia a nepáčia, a väčšinou teda ide po tých, čo sa mu páčia. A ak je žena napríklad starostlivá, láskavá, dajme tomu, že vtipná, tak sú to charakteristiky, ktoré potom na tých partnerkách potenciálnych svojich si všíma, lebo je to nejaká schéma alebo vzorec, podľa ktorého potom hľadá aj v tom okolí tú partnerku vlastne pre seba. Čiže dobre ste povedali, že ani to nebýva o tej nejakej sexuálnej príťažlivosti, ale veľakrát o takej, že ten vzorec toho, že je mi niečo známe, je mi niečo povedomé, je pre mňa niečo možno bezpečné, viem, ako na to reagovať. Mne napadlo, čo keď ten vzorec vôbec nie je určený, že dievčatko malé vyrastá bez otca, potom akého partnera si môže hľadať? Veľakrát to je tak, že keď tam nie je primárny opatrovník, vždy sú tam aj nejaké iné osoby, ktoré si to dievčatko alebo dieťa, to je jedno, pohlavie nezáleží, môže vybrať ako vzťažné. Čiže také, ku ktorým si vybuduje vzťah alebo nejakú tú vzťahovú väzbu. Či už je to nejaký opatrovník, v tomto príklade neviem, či ste mysleli možno nejakú sirotu alebo niekto, kto je v detskom domove, alebo veľakrát to býva aj tak, že keď tá rodina nie je úplne funkčná, bohužiaľ, tak tie deti si potom tú vzťažnú osobu hľadajú u starých rodičov, u tety, u ja, krstného, krstnej, alebo možno aj u kamarátov, rovesníkov. A tam si potom robia tie vzťahové väzby. Čiže takto je to ako keby ošetrené svojím spôsobom. Keď sa rozprávame o tej mužskej verzii, ja už som načrtla tému mamičkin maznáčik. Ide to ruka v ruke, alebo to nemusí byť zásadne takto? Otázne je, že z akej strany to myslíte, že ak je to zo strany tej matky, že tá matka je taká naviazaná na toho syna, tak je to vlastne veľakrát ako keby o takej tej jej úlohe, že ona mala v tej rodine nejakú úlohu, toto bol jej syn, ona mala takéto výsostné právo sa o neho starať. A veľakrát, keď ten syn si nájde nejakú priateľku, manželku, to je vlastne už jedno, tak tá mama môže akoby žiarliť, ale nie je to takéto žiarlenie, že ona ma nahradí a jej chcem zle, ale je to možno o tom, že aha, že možno strácam trošku tú rolu toho svojho syna, hej, že možno ten syn už má niekoho iného, kto sa o ňo stará, a že trošku sa mi to prieči. A potom tam nastáva tá otázka tých hraníc, čo veľa párov vlastne rieši, keď rodičia alebo teda matka, otec vstupuje do toho ich partnerského vzťahu a narúša trošku tie hranice. Že počula som už aj prípady, kedy mama svojmu synovi žehlila košele. Čiže vlastne akoby uberala alebo oberala vlastne o kompetencie tú jeho manželku, ktorá by to možno urobila pre ňo tiež, ale tá mama si povedala, že toto je jej úloha, ona sa jej nezriekne. Ona jej vyslovene zakázala. V tomto konkrétnom prípade neviem presne, ako to bolo, ale môže sa stať aj, že je to vlastne akoby vie zakázať, že toto je proste moje, do toho mi nechoď. Ale potom je to o tej komunikácii, že vlastne ako si to nastavíme, ako si nastavíme tie hranice. Ja by som sa tej mami opýtala, že na mieste toho manžela, toho muža, že mami, čo sleduješ tým, že mi tie košele potrebuješ žehliť, lebo že mojej manželke to spôsobuje toto a toto, že vieme si to možno nejako nastaviť. Prípadne keby tá mama sa rozpráva s tou manželkou, hej, že tak čo keď si vykajú, že čo potrebujete, hej, že potrebujete to žehliť, že pridáva vám to, niečo vám to proste prináša, že nastavme si to, komunikujme o tom. Čo robiť, ale ak tá mamka je naozaj zásadová, že jednoducho ten diskurs komunikačný slabne alebo je žiadny. Jednoducho ona povie, že takto a bodka. Tak potom je to na rozhodnutí toho páru, alebo teda toho muža, že čo s tým spraví, lebo on má vždy možnosť sa rozhodnúť, že buď akoby cítiť ten jej diskurs, cítiť tie jej potreby, alebo vlastne na tie potreby nájsť nejakú alternatívu, nejaké iné riešenie, zapojiť do toho aj tú manželku. Alebo dejú sa aj prípady naozaj, keď tie hranice sú veľmi, veľmi prekračované, tak tam dôjde ako keby k odlúčeniu, alebo ako keby k narušeniu toho kontaktu k tej väzbe. Lebo naozaj niektoré tie manželské páry potom ani nevedia efektívne fungovať alebo samostatne fungovať. Napríklad možno už keď majú deti. Existuje taká forma, že sa snaží napríklad svokra vychovávať práve vnúča? Áno, je to veľmi typické. Aj teraz mi napadá čerstvo veľmi s mojimi klientmi taká skúsenosť, kde som vlastne mala ako keby takú rodinnú terapiu, rodinné poradenstvo, kde naozaj tá mama prekračovala veľmi hranice tomu manželskému páru a mali ešte aj dieťatko, hej, čiže aj to bolo k výchove toho konkrétne dcery. A povedala som mi vlastne presne tie alternatívy, čo som povedala vám. Že buď dojde k tomu, že si vložia karty na stôl, že sa o tom porozprávajú a budú sa snažiť nájsť nejakú cestu k sebe, lebo jeden je tu, druhý je tu a nechce nikto ako keby z tých hraníc ustúpiť, ale na to, aby sme to vyriešili, musíme prísť niekde do stredu. A buď sa o to budú snažiť, jedna aj druhá strana, vždy to je práca oboch strán, nie len tej jednej, alebo
sa nezlúčia. A bude to tak, že ten, napríklad tá dcera nebude s tou starou mamou, lebo to rodičia neželajú, alebo tá stará mama sa odmlčí, lebo ako keby to ego jej nedovolí pristúpiť na nejakú tú dohodu a rešpektovať to, že vždy je to o tom rozhodnutí, ako sa zachovám a potom o prijatí toho rozhodnutia. Čiže na otázku, čo robiť, keď sa jednoducho tá druhá strana, partner zastáva toho svojho rodiča, je teda nič? Je to tak? Ja by som to s ním otvorila, pretože hrozne dôležité je, aby tí partneri v tom na to boli ako keby spolu, že aby nešli do boja, aby boli ako keby taký partnerský rovnocenný a mali by si to najprv vyriešiť oni dvaja, že čo mi spôsobuje, keď sa tak utiekaš k svojej mame, ako sa vtedy ja cítim a čo by som možno od teba potrebovala. Ten partner sa na to samozrejme nejako vyjadrí a potom sa to vie ako keby riešiť v tom ďalšom stupni, ale ja som zástanca toho, že ja som taký aktívny psychológ, že vždy tie veci sa majú riešiť a že problém nie je problémom, keď nemá riešenie. Nie. Takže ja si myslím, že nie je to, že nechať to tak, tabuizovať, ale naopak pristúpiť k tomu nejako aktívne. Len treba si potom uvedomiť, že tá aktivita by mala byť z každej tej strany, ktorá tam je zahrnutá. Nemalo by to byť, že ten manželský pár strašne chce niečo zmeniť a tá matka, alebo teda ten otec, ten rodič je taký, že mňa sa to netýka. Lebo vtedy veľa nezmôžeme, keď na to sme iba my a nie sme na to ako keby obaja tí partneri v tej komunikácii. Vy ste spomínali, že oni musia mať niečo, prečo musia žiť. No, napríklad tá výchova, či už jednoducho ošatenie, nákupy a tak ďalej. Keby sme tak prostoducho kúpili nejakého psa, vtáčika, o ktorého by sa starali, je to nápomocné? No veľmi dôležité je zistiť vlastne, lebo veľa ľudí chodí ako keby tak okolo horúcej kaše, že len tak chodí okolo, rotuje okolo toho problému a vlastne nevedia, čo je jadro toho problému a preto vlastne radím aj klientom, že otvorene si to povedzte, že čo ten váš rodič sleduje tým, že vám stále žehli tie košele. Alebo čo ten váš rodič sleduje tým, tá vaša matka, že sa chce zapájať do tej výchovy toho vášho dieťaťa a že prekračuje hranice. Že čo je tá jej potreba? Lebo každé správanie má nejakú teleológiu, nejaký účel. A keď zistíme, že čo je účel toho správania, vieme na to lepšie reagovať. Ak tá mama povie, že ja sa cítim taká bezcenná, keď nemôžem vychovať tú vašu vnúčku, alebo teda tú svoju vnúčku, vašu dcéru, tak vieme potom nájsť nejaký spôsob, ako sa ona bude cítiť cenná, ako ju môže vychovávať, alebo byť pri nej a ako my budeme s tým spokojní. Takže je to vždy ako keby niekde v strede, lebo málo kedy, ak by sme kúpili vtáčika, psíka, že nejako toho ako keby starého človeka zabavili, možno je to o tom, že ten človek má tú potrebu, že sa cíti sám, ale tých potrieb môže byť strašne veľa. Hej? Čiže preto som o tom hovorila, že prezistiť ten účel toho správania, aby sme ako keby trefne vedeli reagovať na tú potrebu toho človeka. Existuje aj presne nejaký tour guide list, kedy vieme preonačiť človeka, že bod jedna pomôčka. Akoby, aby došlo u toho človeka k nejakej zmene. Tak toto myslíte. Tak vlastne tá cesta za tou zmenou je práve terapia alebo psychologické poradenstvo, kedy my vlastne meníme nejaké tie naše vzorce, tie naše presvedčenia, ktoré máme z toho detstva. Zase sa vraciame na začiatok, preto vlastne aj táto téma. A to sa dá z môjho hľadiska efektívnejšie robiť u tých mladších ľudí, ako u tých starších, presne kvôli tomu, že tí starší už majú nánosy, strašne veľa skúseností, vedomostí toho odžitého. A tie presvedčenia sa nemenia až tak ľahko, ale aj tak si myslím, že ak nám na tom záleží, aby ten vzťah bol funkčný, či už proste manželský, rodičovský a tak ďalej, akýkoľvek, tak sa dá nájsť spôsob, aby bol funkčný. Tých druhov terapií je veľmi veľa. Aká konkrétne dokáže pomôcť? Vo všeobecnosti to myslíte, alebo na túto rodinnú situáciu? Aj presne na túto rodinnú situáciu. Viem, že veľa centier robí vyslovene že rodinnú terapiu, ktorá sa ako keby volá, môže byť podľa Virginie Satirovej, taká známa odborníčka, prípadne je systemická terapia, kedy sa robia také akoby konštelácie, že sa pracuje vlastne s rolami v tej rodine, kto má akú úlohu, čo mu tá úloha síti, prináša, odoberá a tak ďalej. A je to veľmi efektívne, lebo do tej rodinnej terapie sú zahrnutí všetci tí členovia toho organizmu, toho ekosystému a vtedy je to najefektívnejšie. Je to naozaj veľmi ťažké. Ja sa tej rodinnej terapii aktuálne ani nevenujem, ale poznám centra odborníkov, ktorí to robia. Robia to naozaj skvelé. Je to podľa mňa veľký pomocník, lebo sa tam pracuje aj s tým manželským párom, aj s dieťaťom prípadne. A dokonca môže sa tam aj medzigeneračne niekto prizvať nejaký napríklad rodič, aj nejaké stará mama, starý otec a tak ďalej. Čiže tá rodinná terapia v tomto je veľmi, veľmi fajn. Na tie manželské veci, akoby uchopiť si to, že ako to chceme ako pár, čo nám sedí, čo nám nesedí, lebo veľakrát je to o tom, že tej manželke niečo vadí a preto hovorí tomu mužovi tú známu vetu, že a zase je to tvojom vzťahu s matkou. A v tej párovej terapii ten pár na to vie prísť, že o čo tam vlastne ide, vie si to pomenovať, čiže a tá párová terapia sa
aspoň z môjho hľadiska ako keby nejako nešpecializuje, že proste každý ten psychológ má ten svoj prístup a ten prináša do tej párovky. No a potom vždy si myslím, že je hrozne dôležité, aby aj tí jednotlivci, keď chodia do párovky, každému to odporúčam, chodili aj na tú individuálnu terapiu. A tam už je strašne veľa prístupov od nejakých hlbinných. Ja pracujem napríklad o psychológiu, ktorá sa nazýva individuálna, to je taký tzv. Adlerianský prístup. Potom sú nejaké existenciálne prístupy, KBT prístupy. Hej, že teraz je veľmi známa EMDR terapia, ktorá je zameraná ale skôr na prácu s traumou, ale to len keď sme pri tých individuálnych. Hej, že tých prístupov je strašne, strašne veľa. Ktorý odporúčate vy? Ten svoj. ale nie, tak to každý by asi povedal, to je veľmi zjednodušené, ale ten môj sa mi veľmi páči, neviem, že či ho mám nejako viac vysvetliť. Určite, ale nech sa páči. V podstate je to holistický prístup, to sa mi na ňom páči. Holistický znamená, že je komplexný, to znamená, že rieši nielen tú prítomnosť, ale na to, aby sme pochopili prítomnosť, rieši aj minulosť, práve tú rodinu, súrodenecké vzťahy, nejaké poradenia rodia súrodencov, lebo v tom sa strašne veľa vecí akoby dá potom čítať, analyzovať a rieši zároveň aj tú budúcnosť. Ja svojim klientom kladiem otázku, že z angličtiny je to, že the question, čiže ako by život mal vyzerať, keby všetky vaše problémy zmizli alebo boli vyriešené. A to je ako keby potom cieľom tej terapie a tak pekne vieme postúpiť. Čiže toto sa mi hrozne páči, taká tá komplexnosť, holizmus. Zároveň sa mi páči, že je taká psychológia taká pozitívna, že sa pracuje s nádejou, dodávaním odvahy, že ten človek, možno to vidíte aj z tých mojich výpovedí, že ja som taká, že tie problémy sa dajú riešiť, že poďme nájsť nejaké to riešenie a poďme ako keby dodávať tú nádej tým klientom a tú odvahu, že to vlastne zvládnu. Čiže to sú také ako keby základné piliere, je ešte aj X, Y, ale toto sú také, ktoré mi napadli. Ale každý ten svoj smer má akoby niečo v sebe zahrnuté a zároveň čo je strašne dôležité, a tým by som to ako keby tak počiarkla, že tá terapia je liečba vzťahom. To nás učili ešte na univerzite, učia nás to vlastne v tých výcvikoch, v tých vzdelávaniach, že ten klient na to, aby sa dokázal zmeniť, potrebuje mať ten bezpečný vzťah a ten terapeut mu to vlastne vie ako keby tak zrkadliť alebo nastaviť. Lebo terapia, čo sa deje na terapii, je takým akoby odrazovým mostíkom pre ten vonkajší svet. Pretože keď klient odo mňa odíde, aj teraz som prišla z práce, tak ja hovorím, že ale vy si to precvičte potom v tom svojom živote, čo sme si teraz povedali a potom sa o tom zase porozprávame. Čiže hrozne dôležité je to, aby tam bol veľmi dobrý ten terapeutický vzťah a aby ten klient si s tým terapeutom rozumel. A myslím si, že tam je potom, čo som ti chcela povedať, že tam je aj jedno, že aký je to ten typ alebo smer tej psychológie. Ak si tí ľudia proste sedia, tak je to naozaj, myslím si, že jedno. Ide len o to, že aby sa dostali k tomu spoločnému cieľu. Mňa zaujíma jedna otázka. Mm-hmm. Vy ste hovorili, že sa ich pýtate, aký život si predstavujete, keby neboli problémy? Mm-hmm. Čo odpovedajú tí ľudia, tí klienti? Mm-hmm. Tak veľakrát vymenujú strašne veľa vecí, hej, že ja neviem, že ak prídu, vymyslím so zákazkou, že mám úzkosti napríklad, mm-hmm. hej, tak povedia, že chcel by som prežiť deň bez úzkosti, že aké by to asi bolo. Alebo niekto povie strašne detailne, že no, že ja tie úzkosti už v živote nechcem mať, lebo mi robia toto. A alebo niekto povie, že, a to je také, ako keby čo ja ich potom sa snažím učiť alebo k tomu viesť, že naučiť sa ako s tou úzkosťou žiť. Že ako mať ako takého kamaráta a ísť ňou za ruku, lebo tie úzkosti veľakrát niečo signalizujú a tak ďalej. To je zase na samostatný podcast, ale niekedy budeme ako keby hlavou byť proti múru a ten múr tam vlastne stále bude. Čiže niekedy je cieľom naozaj to, že sa naučiť s tým žiť a zároveň s tým aj ten spokojný život a byť ako keby bez tých problémov. Lebo veľakrát je to o tom, že človek príde, že chce vyriešiť tú úzkosť a niekedy príde človek, že povie, ja by som chcel vedieť, odkiaľ to mám a čo s tým mám robiť. A vtedy, keď to bude vedieť, vtedy je tá ako keby otázka otázok ako keby zodpovedaná. Toto je strašne individuálne, že každý to má veľmi, veľmi inak. Ale potom sa aj tak ako keby dostaneme k tomu, že tie ciele dáme také čiastkové. Lebo veľakrát, keď sú čiastkové ciele, tak sa potom ako keby na konci ukáže nejaký taký komplexný. A veľakrát to sa mi najviac páči, niekto povie len, že ja by som proste chcel byť šťastný. Alebo že ja by som len chcel byť spokojný. A to je akoby taká jednoduchá fráza, preto je to také veľmi hlboké a že má to v sebe taký ten potenciál toho seba rozvoja. A to si myslím, že je hrozne dôležité. A pritom je to zároveň aj veľmi náročné byť len tak spokojný. Tak, je to veľmi, veľmi náročné. V dnešnej dobe podľa mňa o to viac. Čo sa stane, keď napríklad vy ste rozprávali, teda existujú jasné individuálne terapie, to je v poriadku, lebo vnútorne sa necítim OK, idem za odborníkom, potrebujem však párovú terapiu alebo aj rodinu. A zase sa vraciame. Partner nechce, mamička nechce a ako ich donútiť, lomeno, dokopať k tomu, aby sme si naozaj k tomu odborníkovi sadli všetci, lebo to nie je niekedy len o tom individuálnom prístupe.
Mm-hmm. Toto je zase odkaz na ten môj smer, ktorým pracujem. Tam je taká akoby fráza, že získať klienta do spolupráce, a v tomto by som vám odpovedala, že získať toho partnera, mamičku, ktokoľvek to je, do tej spolupráce. Že nie je to o tom, že ten jeden partner by chcel ísť na párovku, lebo nemá čo s peniazmi, alebo nemá čo s časom. On tam chce ísť preto, lebo chce zlepšiť ten ich vzťah. Alebo ten otec tam chce ísť preto, lebo vidí, že s dcérou alebo mamou, alebo celý ten ekosystém proste nefunguje. A nejako proste motivovať, dodať odvahu a získať toho ďalšieho rodinného príslušníka proste do tej spolupráce, lebo nútenie a presviečanie a takéto dokopávanie asi nefunguje. Rozumiem, ako ste to mysleli, ale nefunguje to, lebo ten človek musí chcieť prísť do tej terapie sám. A to je hrozne dôležité. Nie je to akákoľvek z tých terapií, musí nájsť tú motiváciu na to, aby tam prišiel sám, lebo potom si to tam môže odsedieť, ale nebude to mať žiadny výsledok. Možno niekto má aj predsudok, že mu to nepomôže, alebo je to hlúposť? Dočítala som sa aj také rôzne veci, keď človek zabudí na rôzne sociálne siete, rôzne fóra, že a bol som u psychológa, nepomohlo to a tak, ale je to zase o tom rozhodnutí, že či sa rozhodnem na sebe pracovať a niečo si z toho zobrať. Ja sa napríklad po každej jednej terapii, po každom jednom sedení pýtam na to, že čo vám to dalo toho klienta, hej, či tam bol nejaký vhľad, alebo ste si niečo zobrali. A keď ste si nezobrali, len mi to povedzte ako spätnú väzbu, že aj to je pre mňa nejaký ako keby signál, že ten človek ako keby niečo ešte niekde nie je tak nastavený možno ako ja v tom procese. A takto si to vlastne vieme overiť. A ja si myslím, že tá terapia alebo to poradenstvo psychologické vždy niečo tomu človeku prinesie. Len to musí byť otvorený. Ak to má byť už len to, že je tam nejaká blízkosť, alebo tá možnosť zdieľania, alebo niekto príde a takto na mňa všetko vychrlí, vysype, už len to je to, že ten človek z toho vie niečo nabrať. A to, že ho niekto vypočul. Čo najviac vôbec trápi páry, keď za ním prichádzajú? Ako by moja terapeutka povedala, že byť v páre alebo byť v partnerstve je tá najťažšia úloha zo všetkých, alebo jedna z tých najťažších. Tých tém je strašne veľa. Ja mám páry, ktoré sú v nejakej kríze kvôli napríklad nevere, kvôli ako keby nejakým narušeniu proste dôvery, blízkosti, lojality. Mám páry, ktoré nevedia komunikovať, riešiť konflikty, ktoré majú ako keby cyklické konflikty, nevedia z toho vystúpiť. Potom sú také na takom pomedzi. Máme sa rozísť, nemáme sa rozísť, máme do toho investovať energiu, nemáme do toho investovať energiu. Že tých tém je proste strašne veľa. Zároveň tá doba je extrémne rýchla, čiže sú to nejaké iné nastavenie priorít, nedostatok času na seba, hej, že prídeme vyflusnutí domov, nevieme si proste ani sa porozprávať, hej, na 5 minút a tak ďalej. Čiže tých tém je strašne, strašne veľa, hej, že najrôznejších. Dá sa nejakým spôsobom vybudovať taký v pohode vzájomný, rešpektujúci vzťah? Bezproblémový, nazvime to, nadnesenie. Akoby ja neviem, či úplne verím na veci, ktoré sú bezproblémové, lebo ja si myslím, že vždy, keď je niekto individuálny, niekto iný, tak tam vie nastať nejaká trenica alebo nejaký nesúlad. A práve tam nastupuje ten rešpekt, ktorý podľa mňa ide ruka v ruke s prijatím, že môj partner to má inak, moja partnerka to má inak a rozhodnem sa proste s tým rešpektom alebo rozhodnem sa proste s tým súhlasiť. Ak s tým nesúhlasím, tak môžem z toho vzťahu odísť. Tak ja som z toho vzťahu nie nejako pribitý niekde, hej, na stenu, že musím tu byť. A to je o tom rozhodnutí. Čiže aj ten rešpekt je podľa mňa o tom rozhodnutí, že rozhodnem sa rešpektovať toho partnera, toho, že je jednoducho iný. Akým spôsobom sa dá tým pádom možno aj prestať prenášať traumu z tých predchádzajúcich vzťahov alebo práve z toho, čo sme videli, keď sme vyrastali u rodičov, lebo zase si berieme ten vzťah možno od nich priamo do nášho partnerského vzťahu. Tak najlepšia cesta podľa mňa je si to identifikovať a preskúmať, zistiť, že a veľa ľudí príde klientov a povie, že toto mám v tých partnerských vzťahoch tak a to stále sa mi to opakuje cyklicky a neviem, čo s tým mám robiť. A tak poviem, že tak poďme sa na to pozrieť, odkiaľ to máte. Na to sú také rôzne techniky, ktoré používam a prísť, identifikovať, že čo to je za vzorec, čo sa to vlastne cykli a potom vlastne nájsť stratégie, že ako z toho môžem vystúpiť, respektíve ako to môžem zmeniť. Lebo veľa ľudí si myslí, že o tom bude len ako keby hovoriť. To je super, to je prvá časť toho príbehu tej cesty. Lenže ak bude o tom len hovoriť, tak v tom cykle bude stále chodiť do kolečka. Ale dôležité je, že ak chcem niečo nové, musím urobiť zmenu. Čiže musím urobiť nejaké iné správanie, nejakú inú reakciu, iný postoj a tak ďalej. A to sa potom ako keby učíme v podstate v tej terapii. Ten vzorec sa ako vypočíta? Ja viem, že je to komplikovaná otázka, ale aspoň načrtnúť. Myslíte ten vzorec, akoby ten transgeneračný, ktorý si prenášame? Tak.
Nie je na to vyslovene, že výpočet matematický, je to skôr o tom, že je to na základe tých pozorovaní, že čo máme my naučené, odpozorované, ako sme si to my ako keby vsugerovali a vytvorili si z toho taký ten set presvedčení. A my keď máme ten set presvedčení, my si ich vieme pomenovať, vieme si ich formulovať a potom si vieme povedať, že aha, že tak vy hovoríte, že že cítite sa milovaná iba vtedy, keď vám váš partner varí špagety, lebo to možno tak ste mali doma. A my potom túto presvedčenie, túto formuláciu vlastne sa snažíme nejako reformulovať. Čiže napríklad, cítim sa milovaná, keď môj partner sedí vedľa mňa a 2 hodiny ma počúva, ale nevarí mi tie špagety. Možno mi nevarí vôbec. A toto je ako keby zmena toho presvedčenia. Ako keby formulovať si, že dá sa to aj inak a viem to ako keby urobiť aj inak. A to veľakrát potom zlepší tú vzťahovú dynamiku, lebo keď tí partneri sú iní, majú tie presvedčenia iné, tak ako keby k sebe nájdú tú cestu. Určite je dôležité jednoducho tie presvedčenia komunikovať hneď na začiatku vzťahu, avšak ako ich komunikovať je možno dobrá otázka. A ako nastaviť vôbec tie limity, že toto už je pre mňa nekomfortné, hoci pre teba je to v poriadku, lebo každý sme individuálny, predpokladám. No je to hrozne ťažké, pretože keď sme v tej prvej fáze zamilovania, tak my kašleme na všetky presvedčenia, na všetko, na nejaké všetko je krásne. Všetko je krásne, proste my nemáme dôvod riešiť takéto veci, nás to ani nenapadne, ale akože napadá mi iba také prvé, že byť k sebe úprimne autentický, lebo my keď si niekoho vyberieme ako partnera, partnerku, tak vyberáme si ho kvôli niečomu, chceme s ním byť ideálne do budúcna, mať možno rodinu a tak ďalej, tak ďalej. A od začiatku si hovoriť tieto ako keby aj ťažké veci, čo nám na sebe vadí, je strašne dôležité. A tak si v podstate dávame aj tie hranice. Keď sa od začiatku povieme, že vieš, že ja sa cítim takto, keď neupratuješ tie ponožky, že nie je to len o tých ponožkách, je to o tom, že ja sa vtedy cítim, že ma absolútne prehliadaš, lebo o ten poriadok sa väčšinou starám ja. A keď si takto ako keby nastavujeme a komunikujeme tie veci, dávame si tie hranice, tak potom s tým nemáme problém do budúcna. Len to je ideálny svet, to je ideálny prípad. A nie vždy sa to tak vlastne deje, že veľakrát sa k tomu dostaneme ako keby až po 5 rokoch vzťahu, niekedy možno po 10 sa niečo odhalí, že veľakrát ľudia nemajú na seba až taký náhľad, ako by možno mohli mať alebo mali mať a potom to nevedia tak ľahko identifikovať. Je také memečko, že na mňa nemusíte kričať, mne to stačí povedať 10 krát. Možno to platí aj v tom partnerskom. Práve o tých tak ponožkách, keď je náhodou manželka alebo partnerka, alebo naopak rúpne, že preboha už stýkrát som ti povedal, nenechávaj ich na zemi, vytáča ma to. Môj tréner kedysi povedal, že keď sa mi to nepáči, tak to spravím a nekomentujem to. Dá sa to ale fungovať v takomto vzorci do konca života, že nádych, výdych? Lebo viem, že tie ponožky ani za svet proste neuprace. Toto je podľa mňa konkrétne o dohodách. Že ja si myslím, že v tých pároch veľmi dobre fungujú aj dohody. A zároveň to, že vedieť, že čo sa tam vlastne deje. Že veľakrát sú to len ponožky na zemi, ale ja napríklad, keď viem, že môj priateľ to robí preto, lebo možno tak robil doma, alebo to tak robil jeho otec, alebo proste sa mu to, že nevidí význam, alebo niekto je taký, že nevidí význam to hodiť do toho koša, lebo mama to upratala. Napríklad, alebo je to možno bližšie k práčke, aj to efektívnejšie to mať pri práčke, tak ja keď viem, že on to takto má, tak buď to môžem robiť zaňho, je to jedna stratégia, ktorá môže fungovať aj do nekonečna, keď ja sa preto rozhodnem, alebo môžeme nájsť nejaké iné dohody, iné pravidlá a iné stratégie, že počuj, tak skús to, ja neviem, že aj keď to 2-krát do týždňa nehodíš k práčke alebo toho koša, že aj to bude super a takto ako keby na tom spoločne proste pracovať, lebo veľa tých párov ako keby má také tie svoje veci, ktoré ako keby fungujú, že sú len také ich vlastné a vie to byť ako keby aj takáto nejaká forma dohody, hej, ohľadom tých ponožiek, hej, lebo tí muži sa potom ako keby, alebo aj naopak to môže byť zase ako keby tak širšie, že napríklad, že manželka vždy zašpiní kuchyňu, keď varí. Proste vždy. Ona si tie hrnce absolútne neuprace. Tak potom sa dohodnúť, hej, že tak jeden varí, jeden upratuje, alebo že ak to teda chce od nej, aby to upratala, ona to uprace. Ale 5 hodín potom, nie hneď, hej, tak možno rešpektovať, že ona to uprace, ale 5 hodín potom a nerozčulovať sa. Ale tých 300 minút je veľmi dlhá doba. Je. Ale treba s tým rátať. A toto je presne o tom rešpekte, čo ste sa pýtali. O tom prijatí, že aha, ona to fakt takto má. Chcem, aby to umila, nechcem to robiť za ňu? Tak si počkám tých 300 minút. Dám to radšej odmlčiť. Nejaké odporúčania pre krátkodobé vzťahy existujú versus pre dlhodobé? Každý vzťah možno si vyžaduje v určitom svojom veku iný prístup? Áno, ja som sa akoby nad tým veľakrát zamýšľala, nad takouto nejakou témou, že či niečo iné platí v tých krátkodobých, v tých dlhodobých, ale ja si myslím, že ten vzťah
je proste vzťah a určite by sme možno našli také nejaké špecifika, ale napadá mi skôr to, že vybudovať aj ten krátkodobý vzťah, ktorý sa potom preklopí do toho dlhodobého na takých tých pevných základoch, s ktorými sa nedá nejako keby pohnúť. Hej? A to sú presne ten rešpekt, nejaké vzájomné trávenie času, prijatie tej rozdielnosti, že môj partner je takýto, ja som takáto a proste nejako s tým pracovať. Zároveň proste naozaj byť taký autentický, úprimný, vyložiť si tie karty na stôl a komunikovať. Ja viem, že je to klišé, ale tá komunikácia je naozaj základom všetkých vecí a podľa mňa, keď tieto základy budú pevné v akýkoľvek krátkodobý, dlhodobý, tak si myslím, že ten vzťah proste má tú nádej alebo proste, že má tú tendenciu prežiť, vydržať a hlavne to, aby tí partneri to obaja brali ako spoločnú zodpovednosť. A však nastane niekedy prvý konflikt, lebo ten, či už nastane po roku vzťahu alebo po desiatich, niekedy to príde, môže to byť úplná hlúposť, ktorá je nabalovaná na predchádzajúce banality. Ako to ustať? Napadla mi hneď spolku párová terapia, ale bez tej párovej terapie myslím si, že presne tá komunikácia, sadnúť si, vyhradiť si na to čas a fakt si povedať. Kľudne veľa párov je takých, že sa ako keby tak stráni, že nechce ísť do nejakých negatívnych emócií, alebo nechce byť predtým, ešte keď sú to tie krátkodobé vzťahy, že partneri sú spolu kratšie. Nechcú sa pred tým partnerom ukázať, že ja som nahnevaný, ja som taký, ja som neviem aký. Ale však buďme autentickí, vyložme tie karty na stôl, že nemáme čo skrývať. A takto ako keby si to pekne vedia vykomunikovať už v tom jadre toho problému, keď sa to deje. Lebo ako ste povedali, že potom sa to zvykne nabalovať a potom sa z toho veľakrát už ťažko vystupuje. Keď sa tie problémy nabalia, tie témy sa nabalia, tak potom nevieme kudy kam, ako sa po česky hovorí. Keď ten partner alebo partnerka o to nemá záujem, tak potom nemá zmysel ani v tom vzťahu pokračovať, predpokladám. Ja by som potom zase pátrala, keďže som orientovaná na to riešenie, že prečo to tak máš? Že čo sa v tebe deje, že vidím, že teda nemáš tú motiváciu, že chceš ten vzťah, že pýtala by som sa, že snažila by som sa prísť na to, že, lebo veľakrát to môže na prvý pohľad vyzerať tak, že ten partner to nechce riešiť, ale možno nevie ako. Možno musí proste prísť na to, že čo mi tam je, ako sa cítim, čo potrebujem a až potom to viem tomu druhom partnerovi odkomunikovať. Čiže nehádzala by som hneď, že flintu dožité. Áno, samozrejme, ak v tom vzťahu nechcem byť, je to legitímne povedať, v tomto vzťahu už nechcem byť, ale ak v ňom chcem byť, len neviem, čo s tým, tak sa snažiť nájsť nejaké maličké skulinky, aby sme sa dostali k tomu druhom partnerovi a spoločne to začali riešiť. Niekedy je lepšie naozaj ten vzťah radšej pozliepať, ako ho úplne zahodiť. Je to moja téza, ale veľa ľudí to tak nemá. To je zase tiež veľmi individuálne, každý to má nejako, ale veľa ľudí sa ako keby aj bojí odchádzať zo vzťahov. To je ako keby tá druhá karta, že investoval som strašne veľa energie a veľa času, ale my vždy investujeme veľa energie do toho, na čo nám záleží. Ale tiež si myslím, že ak tí ľudia sa majú radi, majú tie pevné základy a proste chcú si niečo budovať, len nevedia ako. Že oni to je o tom, že nie, že nechcú, ale nevedia ako, sú tam tie konflikty, tie cykly a tak ďalej. Tak nech sa skúsia porozprávať alebo prizvu do toho odborníka, toho psychologa na tú párovku. A možno to prídu vlastne sami. Sú naozaj párové terapie, ktoré trvajú že 5 stretnutí, také krátkodobé a vedia ten vzťah zmeniť úplne že od základov. Lebo tí partneri sa zrazu úplne inak počúvajú, úplne inak vnímajú. Úplne sú spolu 10 rokov a počujú niektorú vec prvýkrát, hej? Čiže je to podľa mňa veľmi, veľmi prínosné. To ako keby naozaj na tom začať pracovať a nenechať to len tak. Inšpiráciu na párovú terapiu ponúkla v podcaste Na nervy Dominka Neprašová. Ešte raz ďakujeme, že ste prišli. No a v tejto chvíli už pre vás pripravujeme aj ďalšie zaujímavé témy, takže určite sledujte, prípadne počúvajte podcast Na nervy. Moje meno bolo Nikola Richterová. Pekný deň.